ďalšiu diskusiu tu na jarnej ITAPE 2022 a tá diskusia má skvelý názov Digitálne zručnosti. Aby sme neukrajovali čas našim speakerom, tak rovno ich predstavím, aby sme vedeli, s kým dnes máme to potešenie a dočinenia. Takže asi prvú dámu, pani Petru Fridrichovú, Pedagogická fakulta Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Dobrý deň. Vítame pána. Áno, to je na to, aby ste sa možno aj pozdravili. Áno, dobrý deň. Áno, nech sa páči. Takisto pán Gustáv Budinský z Ministerstva investície, regionálneho rozvoja a informatizácie. Dobrý deň. Dobrý deň aj vám. Môžete aj tlieskať. Nič nie je zakázané. Pozdravujeme Emila Kršáka, Žilinská univerzita. Dobrý deň. Dobrý deň. A takisto pán Mário Lelovský z Digitálnej koalície, Národná koalícia pre digitálne zručnosti a povolania SR. Dobrý deň. Dobrý deň. Vidím, že pán Budinský tu má fanklub. Vy tu máte normálny fanklub, to sa tešíme. A ja ďak. Priatelia, ešte len taká drobná informácia pre vás. Asi ste tu mnohí už aj počas celého dňa, takže to bude nosenie dreva do lesa, ale zopakujem túto informáciu. Mám vás vyzývať, aby ste otázky, ak teda nejaké máte, kládli prostredníctvom aplikácie slido.com cez link www.slido.com a zadaní kódu hashtag jar2022 alebo to vyriešte načítaním QR kódu na vašej visačke, to bude možno jednoduchšia cesta. Tak, toto som si splnila z tej celej záplavy informácií pre vás. Začneme možno, že len takou drobnostkou, ja keď som si prečítala, že téma je digitálne zručnosti, prišiel mi na rozum môj staročký otec, pred asi 6 rokmi mal nejakých 83-4 a prvýkrát si sadol k počítaču a niečo potreboval tam riešiť a môj manžel hovorí, veď tak zdvihni tú myš trošku, chod s ňou hore s tou myšou. A môj otec, že myšou takto. Jasné, že to je čosi, čo on nevedel. Ale príde mi to ako taká veľká vec v tom, že do akej miery sú zručnosti zručnosťami, do akej miery sa ich treba učiť, do akej miery sa s nimi už dnešné deti rodia. Takže aby sme si najskôr zadefinovali, čo to vlastne tá digitálna zručnosť dnes je. To, že ročné dieťa si vie otvoriť mamin mobil a pozrie si video, je to zručnosť? Alebo je to niečo iné? A pokojne, kto k tomu máte čo povedať, nech sa páči, povedz, nebudem vás vyzývať ako v škole. Tam si asi pani Fridrichová a pán Kršák užijete dosť vyzývaní študentov, takže tu, kto má chuť, môže sa vyjadriť. A keďže mikrofón má pán Lelovský, tak asi začneme s vami. Ja so mnou. Ja neviem, skúste. Ďakujem pekne. Digitálna zručnosť je podľa môjho názoru dnes ďalšia povinná gramotnosť, ktorú človek pre prežitie potrebuje. Tak ako kedysi bolo treba vedieť behať, utekať, prípadne niečo zabiť, alebo utekať pred niečím, aby ma nezabilo. A postupom času sa táto hrozba teda zmenšila a boli zadefinované tie základné gramotnosti ako čítať, písať, počítať. Čo je taký základ. Neskôr sa k tomu pridala znalosť cudzieho jazyka, čiže rozumieť aj iným ľuďom ako len tým, okolo ktorých som vyrastal. Čiže jazyková gramotnosť a dnes nepochybne pre prežitie každého jedinca, vrátane seniorov, je veľmi dôležitá digitálna gramotnosť. To znamená pracovať s dátami, pracovať so zariadeniami, získavať informácie, ktoré sú dôležité dnes už aj pre prežitie. Počas pandémie sa len veľmi ťažko dalo prežiť bez využívania napríklad zásielkových služieb a podobne. Z hľadiska podnikania dneska bez digitálnych zručností a nie zanedbateľných sa nedostanete na www.slovensko.sk, kam potrebujete, no to sa teda často nedostanete, aj keď viete, čo chcete. Takže aj štát nás núti, a nie len štát, ale aj zdravotná poisťovňa, zásielkovne rôzne, aj najesť nebolo ľahké sa počas pandémie, ak nemáte doma kuchyňu vlastnú. Takže využite digitálnych zariadení, informácií a dát je tak isto dôležité ako iné gramotnosti a tí, ktorí ich nemajú alebo k ním nemajú prístup, sú ohrození a sú v podstate handicapovaní. Mnohí si to neuvedomujú a to je aj o nás, aby sme im komunikovali, že toto treba zlepšiť a pomôcť im s tým, lebo nie všetci vedia, čo chcú. No, pani Fridrichová, pán Kršák, vy ste zo školstva. Ja sa teraz opýtam laicky, príde ešte v dnešnom 21. storočí do školy niekto, študent, kto by bol digitálne, že úplne, že mimo? Stane sa to? Ja teraz absolútne chcem povedať, že to je z dediny, alebo odky, alebo možno z Kopaníc, ja neviem. Stane sa to ešte v roku 2022, že niekto príde a nevie s tým robiť? Áno, stane sa. Áno. Áno, nie je to ničím výnimočným, najmä vo vylúčených komunitách, pretože ono, my často si neuvedomujeme, že práve preto, že žijeme v nejakej bublinke, ktorá
používa mobily a tak, ako ste povedali, ročné dieťa vie, ako si zapnúť ten mamin telefón, alebo vie, že keď tam niečo stlačí, tak sa niečo bude diať. Ale my máme komunity, kde naozaj telefóny, smartfóny nie sú úplne bežnou záležitosťou. Respektíve, ak sú záležitosťou takou, že nejaký telefón majú, tak ho používajú v podstate na nejakú hru, maximálne telefonovanie, pokiaľ sú dáta, pokiaľ teda je nejaká možnosť pripojenia, ale také, ako je zmysluplné využívanie počítača, vôbec zapnúť počítač a to, že zobrať míšku a posunúť ju, respektíve ísť po okne, tak to je presne ten doslovný preklad, hej, že po okne prechádzam. Áno. Lebo jednoducho počítače až tak v tých vylúčených komunitách bežne nie sú. Ale to hovoríme o istom extréme v tomto prípade, ale nemôžeme v žiadnom prípade zabúdať, že presne aj tieto deti máme, či už aj v predškolských zariadeniach, alebo aj na prvom stupni. Ak hovoríme o bežnej populácii, tak jasne. Samozrejme tieto extrémy, s týmito extrémami sa až tak nestretávame. A pán Kršák u vás napríklad v škole? Keď sa jedná o našu fakultu, ja som dekan informatickej fakulty. Ja sa vám pýtam, či náhodou tam príde niekto, kto nevie, čo to je. Tá otázka je celkom na mieste, ale ja by som, možno, že by sme mohli najprv zadefinovať trošičku aj nejaké úrovne, lebo to, čo povedal pán Lenovský, to je jednoznačne pravda. A digitálne zručnosti naozaj sú všetky zručnosti, ktoré pomáhajú využívať digitálne technológie na to, aby zlepšovali či už produktivitu, alebo život a tak ďalej. To je jasné. Ide len o to, že by sme aj v tomto smere mali zadefinovať nejaké úrovne tej digitálnej gramotnosti. A ja osobne ich tak rozdeľujem, ja nemám rád poučky, takže berte to tak ako veľmi výklad, rozdeľujem to na nejaké tri úrovnia. To je tá základná a absolútne trefne ste to povedali vy. To je presne to, čo ja považujem za základnú gramotnosť, digitálnu zručnosť, kedy ten človek chápe, ako sa používa ten počítač, nemusí vedieť nejaké sofistikovanejšie, ale naozaj vie, čo to je, vie, že to je klávesnica, myš, že to není niečo, čo behá po zemi, alebo že sa s tým behá po monitore, ale naozaj je to niečo, čo pomáha ovládať ten počítač. A to končíme len pri, alebo začíname len nejak pri nejakom počítači, ale hovoríme kľudne ďalej, však samozrejme, hej, tie dotykové všetky zariadenia, dnes máme plno smart zariadení, každý doma má, lebo väčšina z nás má doma už televízor, čo už nie je televízorom klasickým, ale je to normálny počítač, klasický počítač, ak nemáte príliš nejaký archaický ten televízor. A toto všetko treba nejakým spôsobom vedieť ovládať. Takže toto sú tie digitálne zručnosti toho základného charakteru. A potom je nejaká taká rozšírenejšia verzia, to je niekde na úrovni takého ECDL. Hej, to je ten vodičák na počítač, čo sa tak voľne medzi ľuďmi hovorí. No a potom je gramotnosť taká, čo hovoríme, IT odborník, a to je vlastne absolvent nejakého IT odboru. A môžeme hovoriť, že základná škola, alebo teda stredná škola, vysoká škola, ale to už sú také vyššie vzdelanie. No a teraz, aby som odpovedal na tú otázku, či k nám chodia na fakultu, taký, že by vôbec neboli poznačení digitálnymi zručnostiami takých, chvála Bohu, nemáme na fakulte. Asi by bola chyba. Alebo aby to asi veľká rarita však. No. Áno, je to tak. Ale to, že niektorí majú naozaj len tie základné zručnosti, to sa stáva. Mm-hmm. Takže skôr by som očakával, že sa bude hlásiť hlavne taký, ktorý už má to ECDL za sebou, vie ovládať nejaké komunikačné zručnosti, asi ovláda väčšina tých uchádzačov. To v tom problém nevidím, ale niekedy sa naozaj môže stať, že človek nevie, čo je opičí hmat napríklad, hej. Alkohol, control del, aj to ako vypnem počítač napríklad, alebo také veci, ktoré si myslím, že patria medzi také ešte skoro základnejšie. Ešte sa vrátim teda k tomu zážitku s mojim otcom, to sú seniory. Vy máte, pán Budinský, rozpracovaný projekt, presne, aj som zabudla, ako sa presne volá, určite to poviete, vie to pre seniorov, ale pýtam sa, či to nemala byť už dávno. Veď tie počítače sú tu už dávno a seniorov máme kopu, stále pribúdajú. Nemalo to byť už pred 10, 20 rokmi? Je to vraj prelomový projekt, ktorý tu máme na Slovensku. Tak ja by som povedal hneď jednu vec na začiatku, že my máme také projekty dva na našom ministerstve, čiže na tých seniorov sa... Takto, ja poviem ešte z mojej predchádzajúcej práce, my so seniormi sme komunikovali veľmi dávno a v podstate tá potreba z ich strany prichádzala, aj tie dopity. Aj jednoducho my sme sa snažili robiť už vtedy, čo bolo v našich silách,
Ale teraz možno na tom ministerstve, odkedy som, tak máme trochu na to viac príležitostí. A možno to je o tých ľuďoch, lebo povedali vlastne za akadémiu a ja môžem povedať u nás vlastne na ministerstve, som nestretol úplne takého človeka, ktorý by nevedel robiť s počítačom. A zase pochválim aj to, že napriek tomu, že stále sa robia nejaké školenia, vylepšujú sa aj tie zručnosti teda nás aj všetkých kolegov, čo je podľa mňa akože super a takto by to malo asi vyzerať všade. A dostávam sa k tým seniorom, vďaka tomu, že mám teda, že som už aj tu a máme viac priestoru aj dobrých partnerov, ako napríklad Národná koalícia a aj z akadémie, proste ľudí, ktorí vedia veľmi dobre aj dlhý čas, že je to potrebné, tak sa tieto veci nejako konečne rozbiehajú. Máme aj na to podporu samozrejme aj doma na ministerstve zhora, čiže to sú veci, bez ktorých to len tak neurobíte. A projekty sú hneď dva. Jeden vychádza v podstate z projektu, o ktorom možno netreba veľa hovoriť, je to IT Fitness Test, a veď autor tu sedí kúsok odo mňa. A v podstate vznikne, vďaka tomuto projektu, ktorý robí priamo naša sekcia, vznikne taký nástroj, ktorý bude, na základe ktorého budete tých ľudí najprv otestovať, lebo aby ste vedeli, kde sú a čo ich vlastne potrebujete vzdelať, potrebujete mať toto, túto informáciu. Čiže vznikne taký nástroj, ktorý my budeme používať v tom pilotnom programe, kde sa budeme sa snažiť zlepšovať zručnosti seniorov, ale vznikne ten samotný nástroj, ktorý potom bude následne použiteľný aj pre všetky vlastne ministerstva, ktoré sa budú... A ako dlho toto celé potrvá zase? Viete, tento projekt nie je až taký, na ňom sa už pracuje. Čiže do pol roka budú už môcť seniori byť zapojení, alebo do akého ten času? Ten pilot začneme podľa mňa tak koncom roka vo veľkom rozbiehať, mm-hmm. a v priebehu budúceho roka to ukončíme. Čiže ten nástroj už bude hotový, myslím, že nejakom začiatkom budúceho roka, ale bude to v budúcom roku už sa bude vedieť reálne využívať. Čiže vaši rodičia, alebo starí rodičia, áno, všetci už by mohli v dohľadnej dobe vedieť, že čo to ten počítač, ja nebaca ho, no, smartfón. Tento náš projekt bude vyžadovať nejakú tú už základnú zručnosť, aby ste vedeli ho použiť, lebo hovoríme o nejakom online nástroji, na ktorý sa budú musieť prihlásiť, pripojiť a tak ďalej. Ale robíme ešte druhý projekt, ktorý robí druhá sekcia na našom ministerstve a tento projekt ide v podstate ešte ďalej a s tým, že on cieľi na tie úplne najzákladnejšie digitálne zručnosti tých seniorov, čiže oni idú za tými seniormi, naučia ich všetko od začiatku. Aj to zapnúť, ako sa tá vec zapína. Aj to presne zapnúť. Pripravuje sa, a už aj veľa z toho vec je pripravené. Myslím, že už dokonca teraz beží aj nejaká pilotná časť ich projektu, čiže reálne sa už aj školí a tieto veci bežia. Čiže na seniorov by som povedal, že sa teraz myslí veľmi silno. Super. A snažíme sa. A tak sa opýtam túto z pléna. Máte skúsenosť, že teda sú seniori, ktorí naozaj sa, že vyslovene boja? Povedia, že ja nechcem počítač, ja som v živote celý život s tým nebol, dočinenia som nemal. Nikto. Áno? Boja sa tej veci, takej kockatej. No tak snáď sa nebudú bať, keď sa zapia do tohto procesu. Zaznelo tu IT fitness test, pán Lelovský. Vraj sme dosiahli lepšie výsledky vďaka pandémii. Zrazu, že sa to zlepšilo. Tie výsledky. Vieme to percentuálne povedať, alebo v ktorej skupine sa to zlepšilo, tieto digitálne zručnosti? Áno, my máme, momentálne prebieha 11. ročník IT fitness testu, čo voláme ako národné testovanie digitálnych zručností žiakov, študentov, ale aj dobrovoľne zapojených dospelých ľudí a učiteľov. Môžeme pri tom porovnávaní s minulosťou povedať, že sa zlepšilo používanie digitálnych nástrojov a možno taká rýchle používanie internetu. S bezpečnosťou sa to nedá tak povedať, že by to bolo lepšie, ale čo je dobré, je, že minulý rok, čo bol rok po pandémii prvej, sa nám zapojilo do toho testovania dvojnásobok škôl. A kvalita, alebo ten výsledok, úroveň hneď klesla. Pretože tie prvé ročníky, nerad tam úplne tie prvé dva, sa do testovania digitálnych zručností žiakov a učiteľov zapájali prakticky vždy tie isté školy. A máme skúsenosť aj z IT fitness testu, aj z iných aktivít, že zhruba 20% škôl je aktívnych, pozitívnych, zapájajú sa do projektov a keď im ponúknete test alebo niečo rozumné a zaujímavé, tak tam idú do toho. Tým pádom majú v tom skúsenosť a dokážu sa na to pripraviť, venujú tomu pozornosť. Aj tí učitelia, čo je veľmi dobré, tie naše výsledky, ktoré každý rok distribuujeme,
využívajú v tej pedagogickej praxi a teda tie decka niečo naučia. Takže máte 20% škôl, ktoré sú významne lepšie ako tie ostatné. Minulý rok sa nám zapojili aj 20% ďalších škôl a tá úroveň digitálnej zručnosti aj učiteľov bola polovičná zhruba. No a to teda máme, sa bavíme o zhruba 40% škôl. A potom máte 60% škôl, ktoré sa nezapájajú. Z nich je 20%, čo sa nezapájajú do ničoho. To keby zajtra zavrali, nikto si to nevšimne. To je otázka, prečo to tak nie je. No ale teda tie lepšie školy boli lepšie ako v minulosti. Čiže je vidieť, že zvládli prechod na online distančné vyučovanie. To donútilo žiakov aj učiteľov viac pracovať s počítačom, zaujímať sa o to, ako to celé funguje a podobne, takže to je výborné. Je smutné, že pandémia musí slovenských učiteľov donútiť používať digitálne komunikačné nástroje a aj ešte stále teda je naďalej smutné, že veľké množstvo učiteľov principiálne odmieta akékoľvek formy online, čo si teda ja neviem predstaviť v normálnom privátnom svete, podnikateľskom, súkromnom alebo akomkoľvek inom zamestnaní, že odmietnete niečo, čo evidentne potrebujete k svojej práci. A to je teda veľká škoda aj pre tých učiteľov. Ale je vidieť, že tie dobré školy sa zlepšili, tie školy, ktoré sme prizvali na to testovanie, ukázali, ako na tom sú. A ešte stále 60% škôl, o ktorých nič nevieme, ale dá sa predpokladať, že to teda bude asi dosť hrozné. Vaše školy, pani Fejdrichová, pán Kršák, ako sú na tom z... Máte informácie s nejakými takýmito zručnosťami? Víte, fitness teste, zapájajú sa tam tí študenti? Viete o tom? Ja by som sa trošku vrátila v tom, čo vravel pán Lelovský. My sme v podstate realizovali, aj keď sme sa dohadovali, že čo by malo byť aj nejakým obsahom toho, že pozrieť sa na digitálne zručnosti z rôznych uhlov pohľadu, tak jeden z tých takých prieskumov, ktoré sme robili ešte pred pandémiou, bol prieskum To dá rozum, ktorý mapoval vlastne stav slovenského školstva od materských škôl po vysoké školy. A samozrejme, jednou z tém, ktorým sme sa tam venovali, boli aj digitálne zručnosti. To, akým spôsobom sa rozvíjajú, alebo či vôbec sa venuje im pozornosť. Potom, ako učitelia vnímajú tú svoju pripravenosť na prácu s digitálnymi technológiami a tak ďalej a tak ďalej. A ono v podstate, aj keď si pozrieme rôzne prieskumy, ktoré máme k dispozícii, aj medzinárodné porovnania, tak sa nám ukazuje, že naozaj učitelia v podstate jednu z tých takých tém, ktorú vnímajú ako dôležitú pre svoj sebarozvoj, sú práve oblasť digitálnych zručností. Oni si ten handicap, ak berieme čas, ešte aj pred pandémiou uvedomovali. A z toho vyplývajú tie rôzne obavy, pretože vieme, aká je to veková kategória. Na druhej strane musíme aj do vlastných radov na fakultách, ktoré pripravujú učiteľov, nie pedagogických, ale fakultách, ktoré pripravujú učiteľov, sa nie vždy venuje dostatočná pozornosť práve tomu jednak rozvíjaniu digitálnych zručností, ale na druhej strane ani tomu, ako ich zmysluplne zapájať do vyučovania. A ono to je trošku rozdiel, lebo to, že ja viem napísať text vo Worde alebo vytvoriť nejaký PowerPoint, ešte neznamená, že ja zmysluplne využívam digitálne technológie vo vyučovaní, na to, aby som dosahovala ciele, ktoré tam mám definované. A takéto zmysluplné využívanie digitálnych technológií nám označilo len necelých 50% stredoškolákov, že vnímajú z pohľadu teda toho, ako učitelia využívajú tie digitálne technológie vo svojej praxi. Takže ono to nie je čierno-biela záležitosť, nemôžeme len povedať, že je to nezáujem alebo nejakým spôsobom odmietanie technológií, je to aj to, ako ich pripravujeme na vysokých školách, ktoré pripravujú učiteľov, aký veľký priestor tomu dávame a ako je práve práca s digitálnymi technológiami integrovaná do toho, akým spôsobom mám učiť. A keď sa nevenuje didaktike a rozvoju didaktických kompetencií dostatočná pozornosť, nemôžeme očakávať, že sa tam bude rozvíjať digitálna zručnosť pre učiteľa, to znamená pre vyučovanie. Jasné. Takáto vec je tu, čo som ja ani nevedela. Pozrám sa na vás, pán Kršák, lebo ste za to možno zodpovední. Nebojte sa. Vraj máme neustále tak veľmi málo IT špecialistov, IT odborníkov, že je to až katastrofálne, dokonca ich vraj stále menej a menej, čo sa mne až veriť nechce, pretože sú to skvelé platené pozície, je to hudba budúcnosti. Ten, kto sa stane IT odborníkom, podľa mňa má vystarané na celý život. A oni nie sú. Tak mi povedzte,
ako toto je možné a prečo vás, vašu školu, vašu fakultu neobliehajú davy ľudí, mladých ľudí, ktorí chcú toto robiť? Alebo obliehajú a nemáte kapacity? Kde je ten pes zakopaný? No, to je zložitá otázka, alebo otázka jednoduchá, máme čas, zložitá odpoveď. Obliehajú. Obliehajú? Áno, áno, naozaj každý rok narastá záujem o našu fakultu. A teda nie len z pohľadu uchádzačov, ale aj z pohľadu zamestnávateľov, absolventov. A teraz vám trošku budem polemizovať, neznamená to, že by ich bolo stále menej a menej. Ale ten dopyt je stále väčší a väčší. Tam, aha, je ten najväčší problém. A školy nie sú schopné generovať toľko absolventov, kvalitných absolventov, aby pokryli ten dopyt. To je najväčší problém. Je to naozaj veľký problém, ktorý sa pokúšame riešiť. My napríklad riešime to tak, že každý rok navyšujeme počet študentov, ktorých sme schopní odučiť. Aj teraz sme mali takú debatu, ako na to s pánom štátnym tajomníkom. A my už teraz, keď to zoberiem len spred 4 rokov, tak už teraz, keď to tak zoberiem posledný rok, tak sme zdvojnásobili vlastne príjem. A stále je to málo? Stále je to málo. Stále je to málo. Keď to zoberete, keď to porovnáte, dosť často sa to porovná s Ukrajinou. Ukrajina sa považuje za takú IT veľmoc, aspoň čo sa týka ľudských zdrojov, tak oni sú schopní vygenerovať nejakých 20 až 25 tisíc IT odborníkov. Keď si to podelíme, koľko ich je, a vynásobíme tým, koľko je nás, tak my, ak vygenerujeme 1200 ročne, plus minus, tak my by sme potrebovali vygenerovať 2,5-krát viac, aby sme sa vyrovnali tej Ukrajine. A to je veľký problém. Jednak to musíte financovať, hej? Lebo tí pedagógovia, ktorí to učia, to sa nedá urobiť tak, že tu máte literatúru a naučte sa. Vy musíte stáť za tým študentom a naozaj to musí zapadnúť tá gulička, hlavne v tých prvých ročníkoch. To je najväčší problém. Keď už to zapadne, tak už to potom celkom ide. A informatika je poznačená ešte jednou takou, ja neviem, vlastnosťou. Nie je to neduch, je to vlastnosť. Že je to rehola celoživotná, to vzdelávanie. Jednoducho, keď si zoberete iné odbory, alebo vôbec znalosť na ekonomii, teda vzdelávanie. Keď zoberieme vzdelávanie pred nejakými 30 rokmi, tak to bolo tak, že keď skončil nejaký absolvent, tak s tými vedomostiami on vyžil ďalších, povedzme, 20-30 rokov. Hej. Trochu ich samozrejme vylepšoval, ale bol schopný takýmto spôsobom existovať. Absolvent IT, ak si povie, že ja budem využívať len tie vedomosti, ktoré som získal na škole, tak prežije tak 5 rokov, viac nie. To jednoducho nejde. A preto hovorím, že to je neustála rehola vzdelávacia. Preto my, aj keď vyučujeme nejaké technológie, technológie sa menia. Ja hovorím, že každú hodinu vznikne na svete nejaká technológia, ide len o to, ktorá prerastie do nejakého takého, že sa rozšíri na celom svete. A ak ten človek sa nebude neustále vzdelávať, tak mu ujde vlak. Hej. Nie je schopný. Preto my, aj keď používame nejaké technológie vo vzdelávacom procese, tak my ich používame na to, aby sme tie paradigmy, tie princípy naučili na niečom, ale okamžite im hovoríme, ale toto vám nebude stačiť. Ale my ich chceme, a to je náš údel, alebo teda naše poslanie, naučiť našich absolventov vzdelávať sa. Pochopiť tie základy, objaviť tú krásu toho vzdelávania, potom, aby sa mohli sami vzdelávať tej budúcnosti. Ja mám iba jednu otázku, keď je stále málo študentov, ktorí skončia informatiku, tak prečo tu nevznikajú nejaké vysoké školy alebo študijné odbory, ktoré by na to boli zamerané? Prečo ministerstvo informatizácie tu nepostaví ďalších 10 škôl zameraných iba na informatiku, keď máme tak málo ľudí, ktorých potrebujeme? Pýtam sa úplne laicky, lebo tomu skrátka nerozumiem. No, chcete nejakých robotníkov, čo postavia školy rýchlo? Z Číny zavoláme tam, nemocnicu za mesiac dali, či za týždeň, tak čo, kde je problém? Akože len takto jednoducho to úplne nejde. Ale skúste, no. My sa snažíme istým spôsobom, tak to pod nami sú hlavne digitálne zručnosti pod našim ministerstvom, to samotné vzdelávanie a vysoké školy, to je trošku niekoho iná zodpovednosť. A jednoducho tam treba smerovať túto požiadavku. My sa z nášho ministerstva snažíme aspoň prispieť, robíme rôzne výzvy na zlepšovanie tohto stavu, snažíme sa podporovať existujúce programy alebo projekty, ktoré dávajú zmysel, ktoré jednoducho v tých zručnostiach pomáhajú ľuďom, tak ako napríklad aj teraz robíme niečo pre seniorov. Čiže my sa snažíme aspoň v tých našich kompetenciách
ktoré máme a snažíme sa samozrejme spolupracovať aj s ostatnými ministerstvami na tom, aby sa to nejako zmenilo, ale ono, ja si myslím, že opýtam sa takto, prečo niektoré odbory, ktoré kvázi generujú máličko študentov a možno nie sú ani uplatniteľné, sa skrátka nezrušia a namiesto nich sa celá tá chodba neurobi pre informatikov? No? Dobrá otázka. Však? Tak, ja som iba chcel doporať jednu vec, že myslím, že chýba jeden taký veľký hrozitanský hlas a pesť, ktorá povie, že jednoducho treba sa zobudiť, že bez tohto, aby sa toto stalo. Dobre, tak sa ja vám to hovorím, áno? Tak, my toto vieme, ale ešte nejaká vyššia pesť musí buchnúť po väčšom stole a povedať, že bez tohto, aby sa toto zmenilo a zavreli sa takéto školy. Kto má tú vyššiu pesť? Poďme to vypatrať. Nuž, treba sa opýtať... Koho? Na ministerstvo školstva možno trochu. Á, už potom, si to prehádzujete, že? Ako horúce zemi. Potom, a ešte vyššie, no. Ešte vyššie. Mm-hmm. No nepovedali ste mi, čo som počuť, ale tak čo už s vami narobím. Možno taká otázočka drobná, možno pani Fridrichová, ja neviem, či vy nejak môžete z vašej pozície lákať dievčatá do IT, ale je to aj také združenie IT v IT, ktoré generuje nejaké dievčatá, alebo aj tie sú veľmi potrebné, sú dokonca odbory IT, kde sa tie ženy vyslovene uplatňujú. Ale oni stále majú problém s tým, že tí rodičia povedia, prosím ťa, ty pôjdeš medzi kockáčov, čo tam budeš robiť, choď niečo iné, choď, ja neviem, lekárku, niečo. Tak čo, ženy, dievčatá, mladé, prečo? Hrnú sa na toto, alebo je to tiež stále problém a prijali by sme ich viac? No, ja v prvom rade musím povedať, že ja som na pedagogickej fakulte, ktorá pripravuje budúcich učiteľov. No tak ale ty môžu mať záujem o informatiku. To, čo môžeme z nášho pohľadu spraviť, ja myslím si, že z pohľadu pedagogických fakult sa to naozaj deje, alebo z tých učiteľských, naozaj podporovať rozvoj takých kompetencií, takých gramotností, ktoré naozaj, ktoré naozaj uistia, mi aj vybije o chvíľočku tento mikrofón, ktoré naozaj uistia a získajú vlastne deti, žiaci istotu v tom, čo naozaj by mohli robiť. To znamená, že jedna z vecí, napríklad, ktorá u nás reálne chýba na úrovni aj základných, aj stredných škôl, je také systematické kariérové poradenstvo a uvedomovanie si svojich silných stránok, to, čo by sme mohli rozvíjať. A to je napríklad téma, ktorá ako nepriamo, ale súvisí práve aj s tým, aby aj dievčatá získali tú istotu v tom, že môžu študovať či prírodné vedy, matematiku, alebo práve aj IT, lebo jednoducho zistia, že toto je tá oblasť, kde majú čo povedať, kde sa môžu rozvíjať a kde si môžu takto nastaviť tú svoju kariérnu cestu. Čiže skôr asi tu by som videla ten náš priestor. Jasne. Ešte by som, možno máme naozaj posledných pár minút, tak keď sme sa pristavili, by ste to, pán Kršák, spomínali tú Ukrajinu, pán Lelovský, by ste sa vyjadrovali v jednom rozhovore, že to je naozaj IT veľmoc, neviem, ako sú na tom iné krajiny, ale prečo tam to ide a prečo to u nás nejde? Prečo si nevieme zobrať skúsenosti možno z iných krajín, aby to aj u nás generovalo viac ako 1200 informačných špecialistov? No, keď som bol na Ukrajine prvý raz pred 6 rokmi, tak mi povedali, vychovávame 20 000 ITčkárov, len 10 000 si nájde robotu v IT sektore, kľudne tých druhých 10 000 si zober v úvodzovkách. Samozrejme, tam už boli lovecké jednotky Polska, Česká, Nemecká, ktoré intenzívne lákali ITčkárov ešte pred koncom štúdia do týchto krajín, preto ich dneska len v Poľsku je nejakých 35 000 ITčkárov ukrajinských. A tak my sme začali programy, spoločné študijné programy lákania študentov odtiaľ. Nikto nám s tým nepomohol, teda okrem teda, že nás sprevádzal pán veľvyslanec, ale myslím ani finančne, ani nejak inak, pretože krajina ako Slovensko, my sme boli vždy pevnosťou, ešte stále sme proti akože imigrantom, bez ohľadu na to, že vlastných nemáme dosť ľudí. A po 3 rokoch si ma zavolal prezident IT asociácie ukrajinskej a povedal, Mario, stačí, už mám, nám je málo, takže už len robte takú skrytú, inteligentnú brain drain, keď to tak poviem, ale už oficiálne ti nedáme nikoho. No, v decembri, pred vojnou teraz, v decembri 21 bola veľká konferencia Ministerstvo školstva, Ministerstvo pre digitálnu transformáciu, Federov, veľké IT firmy, IT asociácia a zopa rektorov, traja rektory najväčších škôl, Taras Ševčenko a tak ďalej, kde firmy a korporácie predstavili plán ďalšieho rozvoja informatických škôl,
zdvojnásobenia kapacít na existujúcich školách, plus už 2 roky mali vybavené povolenie firemných škôl, že firmy mohli brať študentov v spolupráci s dohodnutými fakultami. Všetci tí šéfovia tých informatických firiem sedia v správnych radách, ktoré tam rozkazujú rektorom, čo sa má učiť, aby to dávalo zmysel. Majú úplne iný systém financovania. Financujú sa tie odbory, ktoré sú progresívne, a keď sa hlásia decká aj na iné odbory, tak si to poväčšinou musia platiť sami. No, čiže majú lepší systém, majú na trh práce orientovaný systém, umožnili, oni to volajú, že IT oligarchovia zlomili predchádzajúceho premiéra. Neviem, whatever. Stalo sa to, že mohli ITčkár, tak ako my tu sedíme, mohli vstúpiť do toho plánovania výkonov tých vysokých škôl, presadili tam IT. Áno, dnes produkujú už skoro 30 000 a ešte im je málo. U nás sme s Božou pomocou, aj našou, trošičku pohli vysokoškolským zákonom, aj či sa všetci zblázniť. A dneska sme riešili, ako pán dekan spomínal, práve ten problém, že nie je tu žiadna extra podpora, žiadna podpora práve v prospech IT odborov. Naviac kvalita matematiky na stredných školách klesá, to ide to aj na základných školách, čiže ani nemá kto študovať informatiku. To nebudem hovoriť, aké kvality prichádzajú študenti zo stredných škôl, takže my sme predstavili pred 4 rokmi stratégiu rozvoja matematiky na stredných školách, na základných školách, až po maturitu z matematiky. Nie, ani tá vláda, ani táto vláda, žiadne príkazy učiteľom sa nebudú dávať, sú vyčerpaní, unavení, ja neviem čo. Takže toto je tá odpoveď, že my sme proste nepochopili, čo je dôležité, a nechávame si tie školy učiť, čo chcú a ako chcú, no tak to potom aj vyzerá. A to dávať takú otázku jednému ministerstvu na druhé ministerstvo, jasné, to jasné. Čo môžete čakať, ne? Máme tu jednu jedinú otázku zatiaľ, aby sme teda vyplnili prosbu toho, kto ju napísal, tak ju aj niekto z vás prosím zodpovedzte. Ako sa na zvyšovaní vzdelávacích kapacít odborníkov pre IT podieľajú zamestnávateľia, ktorí ich hľadajú, a ako by sa mohli viac? To si trúfne? Asi, tak nech sa páči. Asi zamestnávateľia, pardon, ale ešte predtým pán Kršák chcel povedať. Nie, no ako... Klasil. Dobre. Podieľajú sa na tom, že my ich oslovujeme, aby nám trochu pomohli. Poviem to takto. S tým, že existujú asociácie alebo klastre v tých jednotlivých regiónoch, kde riešia sa takéto problémy s tým, že povieme, tak toto treba a toto treba. Hej. Keď bolo napríklad, teraz bola tá pandémia, veľa vecí sa muselo riešiť teleprezenčne, okamžite bolo treba aj nakúpiť nejakú techniku preto, aby sa mohlo vôbec vzdelávať teleprezenčne, lebo školy na to neboli vybavené a to treba okamžitú injekciu, čo vy neviete na fakulte nejakým spôsobom zabezpečiť. Verejné obstarávanie, kým prebehne, neviem čo, tak a ani nehovorím o tom, že musíte mať aj nejaké financie. Takéto veci nám vedia, takýmto spôsobom nám vedia pomôcť. Vedia pomôcť aj to, že keďže my produkujeme absolventov, ktorí sú vlastne noví zamestnanci, tak vedia nám niekedy pomôcť aj s tým, že nám pomôžu aj s tou výučbou. Hej, povedzme zabezpečiť, keď máme, povedzme to, ako riešim teraz, veľký nápor, tak skúsili sme osloviť, neodučil by niekto od vás taký náš absolvent, ktorý toto absolvoval a má také tie pedagogické schopnosti, tak to nejako vieme vyriešiť, že nám aj tú ľudskú silu alebo pedagoga vedia dodať. Je to samozrejme len okrajové, ale práve tie také nárazové veci vieme týmto vyriešiť. No a kde naozaj, čo by nám určite pomohlo, občas sa to deje, tak to sú aj občas financie, ktoré pomáhajú tej fakulte jednoznačne vylepšovať tie procesy, lebo to samozrejme nejde nikomu, to ide zase len pre tých študentov. A toto firmy vedia a tým pádom vedia aj investovať. My keď povieme, že máme takýto program pre mimoriadne nadaných, máte na nejaké štipendium práve pre týchto študentov, vedia prísť s nejakou ponukou, či už štipendium, či už stáž priamo v tej firme, alebo vedia zaplatiť, povedzme, stáž v zahraničí, ako, a nehovorím aj o takých veciach, ako že sú prednášky z praxe, ktoré sú veľmi užitočné, lebo... Aha, už hovorím drho. Nič, v poriadku. Ja som len tak jemne chcela ukončiť vašu rozvitú myšlienku, lebo máme pokračovanie plynule s moderným školstvom. Takže ja úplne... len jednu vetu, učiteľka, žena. Nedá mi to, lebo keď som počúvala teraz pána dekana, tak mi tak napadlo, že keby sme
Tento typ podpory možno, že získali aj pre učiteľské fakulty alebo tie naše pedagogické, teda nie len IT, učiteľstvo pre informatiky, ale naozaj od materských škôl, ktorý pripravujeme teda učiteľov od materských škôl, možno, že až po tie niektoré predmety, tak by to bolo celkom fajn, lebo my sme si teda tú techniku museli pre distančné vzdelávanie zabezpečiť z vlastných zdrojov, to len na margo teda na tohto. Mm-hmm. Takže otvárame dvere jednoznačne. Ja mám ešte pre vás všetkých poslednú otázku a keď by ste teda vedeli to nejak, že nechcem, že jednou vetou, no tak jednou vetou rozvitou, údajne by mala podľa Európskej komisie v roku 2030 byť 80% na úspešnosť obyvateľstva a aspoň 80% obyvateľstva by mala mať digitálne zručnosti. Je reálne toto stihnúť za 8 rokov? Napríklad u nás, podľa vašich skúseností, že tu 80% obyvateľstva bude digitálne zručných. Ideme od vás. Chcem veriť, že áno, a budeme sa snažiť tomu pomôcť. Urobiť preto maximum. Výborne. Myslím, že v súvislosti, teraz spojím s pripravovanou reformou základného vzdelávania, máme šancu zlepšiť digitálne zručnosti žiakov základných škôl. Vyššie si to netrúfam odhadnúť. Do toho roku 2030 by sa to mohlo. Minimálne naštartovať na úrovni základného vzdelávania. No dobré, a všetko máme stredné, vysoké, dospelých, seniorov a tak ďalej. Nech sa páči, pán Hlavovský. Nie. Nie, dobré. Nie je to možné. No pokiaľ vám napíšu kolegovia na skupinu, hlavnú skupinu kurikulárnej reformy, pani Hapalová ma asi priškrtí potom, ale nevadí, že áno, je tam, ja viem, že nemám rýpať do učiteľov, že mám počítať s tým, že najskôr do 10 rokov, alebo o 10 rokov budú učitelia všetci mať potrebné digitálne zručnosti a s tým nepohnem. Tak preto hovorím, že nie. No, pani Hapalová možno povie viac o chvíľočku, lebo už pomaly, ale isto, nebojte sa, pán Kršák, ešte máte priestor, sa môžu chystať ďalší rečníci, takže ešte vaše nejaké optimistické, alebo ako to bude vyhodnotenie situácie? Áno. Takže máme jedno nie, jedno áno. Máme šancu. Jedno ja po poviem, áno, máme. Ja poviem trošičku, aby som to aj upravil. Nemáme šancu to urobiť nejakým vzdelávaním. Úplne otvorene poviem. To by som mohol tuto niekde začať kresliť nejaké čísla, počítať vzorce nejaké a z toho by mi jednoznačne vyšlo, že to nedáme takto. Ale viem, existuje cesta. To je práve u IT firiem a ja poviem aj prečo. My máme veľa oblastí, kde je potreba dostať IT tým ľuďom. Totižto vy nemusíte ani vzdelávať v tých digitálnych zručnostiach. Ak sa vrátim naspäť ku tej základnej digitálnej zručnosti, oni sa to vedia naučiť sami. Musia byť ale motivovaní. A motivovaní budú vtedy, keď sami pochopia, aký to má pre nich prínos. A keď my sme schopní im poskytnúť služby vo forme, ja neviem, nejakých elektronické bankovníctvo. Môj otec napríklad používa elektronické bankovníctvo a vôbec som o tom nemusel vysvetľovať. Hej, a to má, ja neviem, koľko, 80 rokov. Máme zdravotníctvo. To je tak obrovská oblasť, keď im ponúkneme služby, že si vedia sprístupniť nielen to, že dostanú lieky, takže nemusia si chodiť vypisovať recept, ale že si ho vedia, povedzme, vyžiadať aj cez nejaký telefón. To sú také tie služby, ktoré zlepšujú život. Keď toto budeme vedieť robiť a budeme mať takéto služby, tak ja som presvedčený, že oni sa sami naučia. Vidia tú praktickú stránku celej veci, nielen tie strašlivé počítače, ktoré možno nerozumieme niektorí. Tak, ďakujeme veľmi pekne všetkým zúčastneným. Takže opäť idem odľava. Pán Gustav Budinský tu bol s nami z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Pani Petra Fridrichová z Pedagogickej fakulty Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici. Už tak rýchlo hovorím, aby mohli prísť ďalšie speakery, takže spomalím. Pán Emil Kršák, Žilinská univerzita a Mário Lelovský, Digitálna koalícia, Národná koalícia pre digitálne zručnosti a povolania Slovenskej republiky. Ďakujem dáma, ďakujem páni.